Koľko máš percent na mobile? 97. 97, dobre. A si členom Mobilefoxu? Áno, Poznáš Mobilefox? Videl si videá? všetky leknuté. Keď sa ťa pýtam na baterku, tak vieš, čo ideme asi robiť. Hej, Dobre, tak máš vybratý nejaký obchod? naj. Naj? Nebude to lacné. Dobre, nebude to lacné. Tak čo si chceš kúpiť? Nejaký monitor. Čo hrávaš? Fortnite. No dobre, už sa nebavíme celú cestu do Naj. Tam mi potom iba vyberieš ten monitor, dobre? To kvôli tomu Fortniteu. No ale kokos. 170... 270. Tento. To je on? Dobre, tak ho vypoj a ideme. Za to, že som ríšavý, nejaká menšia zľava by mohla byť. Keď to vybavíš, tak kľudne. To iba tí inteligentní ľudia, ak si to myslíš. Presne ako hovorí. Dobre, zatiaľ si dáme závod, ne? 3, 2, Čo robíš? Dobre, ja sa handujem strašne, už to nejdeme robiť. Tento mousepad, vieš čo to je? no jasné. To je GOAT, to si ty. No dobre, chceš aj ten monitor? Bol by som rád. Ale slúbiš mi jednu vec, vieš akú? Nie, Prestaneš hrať. Fortnite. Presne tak, začneš hrať niečo normálne, OK? Hoci čo iné, Fortnite už není proste v móde. OK, toto je tvoje? Ďakujem. Dúfam, že sa oplatí byť členom Mobilefoxu. Oplatí. A ak by ste chceli byť v ďalšom videu aj vy, napíšte mi na môj Instagram, ktorý je uvedený dole v popise a dohodneme sa a pôjdeme nakúpiť aj vám.